No a vláda dnes riešila aj zákaz sociálnych sietí pre deti do 16 rokov. Čo presne obsahuje návrh zákona a v akom je stave, to je už otázka na kolegyňu Kristínu Oravcovú, ktorá sa tejto téme venuje a už sedí aj vedľa mňa, takže vítaj v štúdiu TN Live, ešte nikdy si tu nebola. No tak poď nám teda prezradiť nejaké tie detaily, prosím ťa. Ahoj Danko, áno, mám premiéru na tejto stoličke hostí, preto som si dovolila aj papierovú pomôcku. A áno, vláda dnes schvaľovala a schválila návrh. Ten ale ešte musí prejsť legislatívnymi zmenami, čo ale teda vieme. Čakali sme, čo sa na vláde udeje. A ten návrh je o zákaze vytvárania a používania účtov na sociálnych sieťach mladším ako 16 rokov. No a túto tému my si sledujeme dlhodobo aj v zahraničnom kontexte a preto nás dnes bude zaujímať, ako chcú docieliť, aby sa kontroloval vek, aby sa naozaj na tie platformy nedostali deti mladšie ako 16 rokov. Aký kontrolný mechanizmus tu ideme zvoliť. No a v tom návrhu uvádzajú, že zodpovednosť budú mať tie platformy, čo sa týka overovania veku. Štát ani nechce, aby tam decka nahrávali nejaké osobné údaje alebo občiansky preukaz, takže o to je to zaujímavejšie, že ako to ideme overovať. Oni navrhujú aj národné a európske riešenia. No tak my sme špecialisti na to, že vymýšľame koleso, aj keď teda veľakrát, či už počas pandémie alebo v rôznych iných prípadoch, ale každopádne už máme nejaké teda príklady zo zahraničia. Austrália bola taká prvá, ktorá vlastne s týmto všetkým začala. Tak vieš nám povedať teda príklady možno nejaké zo zahraničia, ako to riešia tam a či už eventuálne majú aj nejaké hmatateľné výsledky? No áno, to, čo víri v tom mediálnom svete je, že s tým prišla ako prvá Austrália, ale aj oni nám ukazujú, že ten zákon nie je nepriestrelný. Bezprostredne po zavedení klesol počet účtov, detských účtov z 52% na 42%, ale zároveň viac ako 80% detí sociálne siete naďalej používalo. Väčšina detí v podstate, ktoré mali pred zákazom účet, si ho aj tak vedeli ponechať, alebo si dokonca vytvoriť nový účet. A dnes vyšli aj dáta z aplikácie rodičovskej kontroly a tie ukazujú ten istý trend, že bezprostredne klesol počet, potom začal stúpať a teraz sa dostávame na to isté číslo detských účtov ako pred samotným zákazom. Dokonca sa preorientovali na WhatsApp, na ktorý sa zákaz nevzťahuje. No tak bude to veľmi zaujímavé aj naďalej sledovať. Ty to určite teda budeš sledovať. Áno, aj tá Austrália nám ukázala, že slabinou je práve overovanie veku. Takže preto aj my sa dnes budeme pýtať našich odborníkov, že ako ideme docieliť kontrolu veku. A ešte mi teda napadlo, že napríklad aj Brazília má reguláciu. Tam to nie je zákaz, ale regulácia. A tam sa tie detské účty musia prepojiť s účtom zákonného zástupcu. Ale zase zakázali návykový obsah, čiže to scrollovanie nekonečné a aj automatické prehrávanie videí. No tak uvidíme teda, ako to nakoniec dopadne na Slovensku. No keby sa riešilo teda, alebo riešil mentálny vek, tak mne by asi účet na sociálnej sieti nedovolili mať. A každopádne ja ti ďakujem veľmi pekne za tieto. A to sa dnes možno dozvieme, že to budú overovať mentálny vek. No tak to som nahraný potom. Takže to bola kolegyňa Kika Oravcová. Ďakujem veľmi pekne, že si nám priniesla tieto informácie a teda chod rýchlo zbierať ďalšie, aby teda aj vo večerných televíznych novinách sme mali ucelené informácie. Dobre, že o tom hovoríš, vo večernom spravodajstve sa pozrieme aj na reakcie detí a rodičov, čo na to hovoria. No tak to bude určite veľmi zaujímavé. Takže poďme ďalej.